Môžeme? Poď. Tak, super. Poď. Pekne. Tak, tam je madlo. Pohranie doprava. Tak to si chytíš, teraz taká lišta. Vpravo. Tak, teraz si to prechyť. Späť, no. Tak. Ešte raz choď pravačkou. Tak, a teraz si chyť tú lištu pravo. Ešte petu. A. Tak. Ešte hlbšie. Tak. Kurňa, tak na to. Teraz? Ešte doprava choď. Stále takto po hrane. A potom si to chyť na taký hrot, tam už bude madlo. Pomaly pety dávaj. Tam na toto áno. Tak. A teraz máš tú hranu tam. Tak. A iba sa premantli hore. Tak. To nemyslíš vážne. Tak to je ináč ľahké. To je zneúctil. Úplne ľahké. Si nás totálne zneúctil teraz. Sorry.